aj v tomto našom národe. Anjeli sú pripravení vstúpiť dnu, len nech povstaneme mnohí v modlitbe. Pane, budúcnosť máš ty v rukách, zasadil si a dopestuješ ovocie. A hoci sme ešte v čakaní mukách, večnosť nám patrí, to dobre viem. Videli sme, ako robíš prvé kroky, daroval si na úvod malé víťazstvo, pre obraz, čo príde, keď naplnia sa roky, pokiaľ budeme plniť príkaz tvoj. Odpusť, Pane, že sme boli znechutení, keď tvoj prvý zázrak zapadol. Semienko však moci umrieť v zemi, aby klas ožil a chleba bol. Možno máme ruky ochabnuté, pýtame sa, má to zmysel bojovať? Si vravíme, v caši je len zo pár malých chlapier, modlujme sa, nech mnoho ľudí ich pridáva. Prvé kroky, daroval si na úvod malé víťazstvo, pred obraz, čo príde, keď naplnia sa roky, pokiaľ budeme